Dnes potrebujeme budovať. Ukáž. Tak to si robíš srandu. Však to 3 dní budem dávať. Prisahám, tu pod budou mi parkuje tento brutálny stroj a ja budem potrebovať svoju plus jednotku. No, susedu zavolať. Či len hráš akože dementa na kameru, alebo fakt nevieš. To sa nedá, to mi neprišla príloha. Že Peťka nepríde na to, že Miro! som odišiel, lebo bude krik. Forgáč, lepšia vár. Ale to je, lebo to je do kopca. Dámy a páni, vítajte. Dnes nás čaká veľmi quick vlog, aspoň pre nás, pretože už za pár dní odchádzam na týždeň preč, čo pre mňa znamená fatálne časové záležitosti. A to by ani tak nevadilo, ak by sme dnes nepotrebovali sa už naozaj začať venovať, bože, už ani neviem gramatiku, proste neviem ani rozprávať. Proste dnes potrebujeme budovať projekty. Poďme na to. Tí, ktorí sledujú Instagram a pozorné očká, ktoré sledovali aj vlogy minulé, tak keď som tu robil okolo kompostu v poslednom vlogu, tak ste si mohli všimnúť, že tu pod budou mi parkuje tento brutálny stroj. A tento brutálny stroj tu nie je náhodou, je to cargo bike, ktorý som bol zobrať niekde za Trnavou ďaleko na Lazoch a bol to jediný bicykel na Slovensku tohto typu, minimálne na Bazošoch a takýchto akože miestach, ktorý sa dal zohnať. Potrebujem nový bicykel. Nelenil som a posledné 2 týždne som brázdil zákutia internetových bazárov a hľadal vhodného kandidáta. A keď sa už misia javila ako nesplniteľná, našiel som to, čo som hľadal a mohol vyraziť na ďalekú cestu. A potreboval som tento bike preto, lebo som vedel, že nám dovolí postaviť brutálnu stavbu. Pretože na tomto bicykli sa dvaja budú musieť odniesť na novej akcii Red Bull Tandem Splash. Dámy a páni, po Flugtagu, leteckom dni, predtým, keď sme vyrábali sánky, prichádza ďalšia šialená Red Bull akcia a opäť na nej bude... Pardon, spomienky. Opäť na nej budeme súťažiť my. A tentokrát, keďže sa to volá Tandem Splash, tak už viete, že budeme asi vo vode a ešte budeme aj dvaja. A ja budem potrebovať svoju plus jednotku. A to nie je nikto iný. No, susedu zavolať. Ak ešte nemáte follow na Instagrame, mali by ste ho dať, pretože tam som dal vám ľuďom rozhodnúť, čo budeme staviať. Pretože som povedal, že komentár s najvyšším počtom lajkom bude tým nápadom, ktorý my prevedieme do reality. A vy ste tak urobili. Pod týmto prvým videom sa nachádza 73 komentárov a keď si ich zoradíme od najlepších, aha, čo? Od najnovších? No dobre, budem to musieť nájsť takto. Suverene najvyšší počet lajkov má komentár. A čo tak veľkú ovcu, keď sa už voláš Bača s počtom 437? Akože niektoré komentáre boli také, že som si povedal, že toto by bolo fakt cool. Niektoré komentáre boli také, že som si povedal, že táto by som úplne nechcel toto robiť. Je tu kopec lajkovaných komentárov, ale toto fakt, že vyhralo. A myslím si, že je to veľmi milé a celkom aj výzva, ale dnes zabudol som, že taký trošku problémik sa stal, že ja všetko, čo pridávam na Instagram, tak to pridávam aj na TikTok. A na TikToku sa tiež tam ľudia asi lajkovali. A keď sa pozriem na to video, tak na TikToku suverene vyhrala Red Bull plechovka s 583 lajkami. A to je ešte viac ako na Instagrame, lenže nemôžem proste to takto rozdeliť, musím si vybrať jedno a my sme ten výber už urobili. Počkaj, mám mincu. Proste musíme sa rozhodnúť, či ideme stavať ovečku alebo plechovku kvôli komentárom. A keďže si to vážim, tak použijeme 2 eurovku. A to nemecké, keď sa nemecké eura? Keď sú nemecké eura, 600. No. Tak plechovka bude ten znak. A 2 bude ovca. Ovca. Dobre, tak vieš hádzať mincov? No neviem moc, ako ti poviem popravde, že to nikdy nerobila. Tak takto. Ja som sa včera iba narodila a dneska už mám hádzať mincov. No dávaj, no tak to som zvedavý, ako... No, vieš hádzať? No nie. Ale na poslednú. Takto. Dobre, daj, ja hodím. Prosím ťa, uprav si ofinu. Dobre? No. Môžem? No. Bože. Môžem? No. 2. Takže sa ide stavať ovca. Paráda.
Tešíš sa? Ukáž, jak sa tešíš. Volá mi Roman z Boltu. Tak rýchlo, zavolaj mu späť. Ovca robí ako B, či jak, neviem. Odchádzam. Čau! Čiže po tomto rozhodnutí mrzí ma veľmi tá Red Bull plechovka, ale minimálne máme nápad na ďalšie edície Red Bull aktivít. Ale okamžite som sa teda pustil do navrhovania, otvoril som Photoshop, tablet a spracoval som nejaké dizajnerské návrhy s tým, že mi napadol celkom dobrý nápad. Dámy a páni, názov týmu je Bačoviac. Názov stroja je podsta ľudu, pretože chápete, akože to, že som vám dal možnosť vybrať, je pre mňa tak akože česť vám, že ma sledujete a neviem to vybrať ja, ale vy. No a nápad vyzerá takto. Takže sa môžeme dostať ku našej najobľúbenejšej časti vo videách, a to nákupy. Tentokrát aj s kolegyňou tuto. Máš bagetu medzi zubami, poďme si potom umyť zuby, lebo vieš, chcem s tebou natočiť to video, vieš. Proste tá práca na tablete je úžasná, musím si dať pás a držať kameru. A chcel som si to dať ísť vytlačiť, lebo moja tlačiareň je ešte stále zabalená v krabici a proste normálne, že vytlačiť niečo, nebudem menovať kde, je fakt problém, lebo ty kokso, z iPhoneu to nemôžeme, to sa nedá, to mi neprišla príloha. Takže nemáme v ruke plán. Pravda je taká, že absolútne vlastne ani neviem, že veľmi čo ideme kupovať. Takže ja navrhujem, že teraz spravíme to, že kúpime základné veci, čo viem, že proste z toho bude kostra a zvyšok uvidíme. Ty nevieš, čo ideme kupovať? Tá základné veci viem. Že ty nemáš vymyslené, akože, jaké sú one? Jaký materiál to chcem robiť, vieš? Určite to chcem robiť z drevených lišt, tak ako vždy. To je proste môj overený spôsob. Ale ty nevieš, ako to chceš spraviť ešte. Aký to má postup, nevieš. No viem, drevené lišty. Prepáč. Tak ale strašne narýchlo sa to zomlelo. Nie, ty fakt nevieš? Viem. Že či len hráš akože toto oného, dementa na kameru, alebo fakt nevieš? Nehrám, fakt neviem. Proste, ja som to celé pripravoval dizajnovo, vieš, ale ešte som sa mechanicky nad tým nezamyslel. Jediné, čo viem je... Bože, však si mohol ísť. Bože. Ešte to som rád, že mám zaznamenané tieto nervy na kamere, bo to ja keď sa nervujem v aute, táto keby ste videli, aký ja dostanem cirkus. Počúvaj ma, netvár sa tu na tú kameru, dobre? Netvár sa. Fakt, lebo ja také veci vyťahnem. No však vyťahni. Ja si z toho robím svoj vlog a všetko porozprávam. To by bolo super, ja by som chcel vidieť také, že Pravdy Petri. PP by sa to volalo. Ty, že PP by sa to volalo. Prečo PP? Však Pravdy Petri. Jaj. Keďže tento vlog nemá byť o našich bežných debatách, ja to v tomto bode striham a idem vám vysvetliť už do pokoja a do kľudu, že čo sa bude diať a to do pred kľudu? púšou. Čo je tvoj kľud na záchode? Hej. Počúvam, a tu dneska ráno bola taká zápcha, ty kokos. Presne tak, toto o 8 tu bola takéto zápcha, chápeš? Si spomenula na Ale to ja skrz ten záchod? Ja som nikdy... Hej. Už sa bavíme o záchodoch, že tá tu taká zápcha bola. Toto je prvý základ toho, čo určite vieme, že potrebujeme, lebo toto jednoducho postavíme takú kostru konštrukčnú z tohto. Akože iba 4 potrebuješ? O mnoho viac. Na meter ale pôjdeme. Čiže 2 metre, čiže 2, čiže 4x2, 4x... Veď mi pomôž, nie? Veď iba si pamätaj, že potrebujeme určite 4x2 metre, to si zapamätaj. Čiže 4x ty si zapamätaj, potom potrebujeme. Ale určite budem potrebovať ešte 1, 2, 3, 4. To je výsledok. Ja neviem, ja ti Čiže nepočúvam. som ti povedal, že ja mi už som sa v počítaj. tom stratila, ja ti nepočúvam. To je na základnú kostru. Aby sme to prepojili, tak podľažujeme ešte 1, 2. Dobre, zoberieme 10. Čo je dôležité je pozerať bez senkov, čiže takéto nech nemajú, alebo čo najmenej, nech to nemajú na kraji, hej, že toto napríklad je zle, No lebo na tu sa nám kraji, to áno, zlomí. to sa môže štiepiť, áno, ja viem. A ty vieš. Táto je pekná. Počkaj, nie. Toto pozri, čo je na boku. Toto nevadí. No, táto je. No, akože toto tu je taká diera. To sa mi nepáči. To ale až tak nevadí. A to vyzerá, keby to niekto vyžral. Nebola si ty hladná isto? Podľa mňa ty, jak si to počítal. Som mi vyhľadlo. Bože. Potrebujeme spojovací materiál ešte na to, len ja sa bojím, že keď s tým narazíme do vody, tak aby, vieš, keď sa tam niečo zlomí, aby nás to neprepichlo. Vieš čo, ja ti nerozumiem, ale urob všetko tak, aby ma nič neprepichlo. Ale veď to je na Na nás. to, aby sa niečo vytvorilo, treba štruktúru. Ja neviem, čo ideme robiť, chápeš?
Ale veď... Toto chcem. Tak ty máš vyrobiť ovcu, tak to bude gula. To budú gule ovce. Nie, ale my ideme robiť ovcu, nie barana. Jaj. Poď sem, ideme si dať malé okienko v toolshope. Kam si mám sadnúť? Urob si pohodlie, tam. Nebudem špinavá, lebo mám opraté. Milá Peťka, teší ma, že sa práve nachádzaš v tíme Bačoviac a oni si vybrali, že mám urobiť ovcu, to bol najlajkovanejší komentár. A ja túto ovcu som sa rozhodol spraviť Minecraftovú, pretože... Áno, však to si mi hovoril. A čo má Minecraft ovca ako výmoženosť? Že skladá. Čo? Že sa mi poskladá. Neviem. Však v Minecrafte sa stavia. Nie, ale keď ovca narastie, tak si vyrobíš z iron nožničky a čo ju? Jako? Ostriháš ju. Proste vlnu z nej máš. Tým pádom ja ju chcem vyrobiť tak, že tá ovca bude normálne s vlnou, ale ak pôjdeme na tom bajku a pôjdeme ďalej, tak ten vietor odveje tú vlnu a ostane ako keby ostrihaná. Urobíme konštrukciu ovce, základnej ostrihanej ovce, hej? A ten kartón namalujeme tak, že to vyzerá ako ostrihaná ovca. A na ňu pripevníme ešte jednu taký väčší plát, alebo niekoľko malých plátov, aby sa to nerobilo po kúsku, ktorá bude akože vlna. A tá vlna budú také pláty, ktoré ty teoreticky môžeš aj odtrhávať. Čiže to môžeme spraviť na taký suchý zips. A to by som chcel spraviť z purpeny. Ja budem počas jazdy niečo odtrhávať a ešte aj suchý zips. Ono to bude len tak jemne Ty si myslíš, že prilepené. ja keď tam budem sedieť, že aká je moja stratégia, a ja to myslím teraz vážne, aj keď sa to nenatáča. Moja stratégia je, aby som tam prežila, byť čo najviac pevná. To je moja celoživotná stratégia. Pevný znamená mať aktívny tonus, to znamená, že tam budem hmíriť, to ti tiež bude vadiť. Nebudeš, robíme to tak, aby to bol quick release. Toto je horšie ako matematika proste na strednej škole, fakt. No nič, poďme kúpiť purpenu. A ja som sa Chudáčik. ja som sa porozvala na tomto. To nehovor. Ja zase som Môže si sa druhýkrát to... Počkaj, tu tam je strašne nebezpečné. Pre Boha. Láska, môžeš mi ukazovať, že ako si sa porezala a porezať sa znova? Strašne krvácaš. Ja Pre Boha, mňa to chutí. Volám do predajne bicyklov. Náhodou nemáte zvyšné kartóny z bicyklov? Nemáte také na vyhodenie? Môžem prísť zajtra. No, majte sa. Dopo. Výborne, tak máme už aj dohodnuté kartóny. Tie cyklistické sú proste, vieš, tým, že sa tam nesie bicykel, oni musia byť také tvrdšie. Takže s nimi sa bude veľmi dobre pracovať. Chýba nám farba a potrebujeme vymyslieť ten release systém, vieš, že jak sa to bude, jak to odpadne. Ja ti to ukážem doma. A ja by som chcela tak, že ty vyjdeš a nazvieš si toto, že ich tu máš nachystané. No, strašne rád by som chcel natočiť A dáš si vlog. preš teraz mohol si to takto tu rozcamprciť. Proste Peťka má robotu a má do nej toto nalakala. Povedal som si, že Počkaj, neviem, ako to mám natočiť, vieš, asi takto. musíme byť ticho, sa pracuje. Už viem. Ježiš, teraz mi napadlo ďalšie video vlastne, že čo všetko dokáže spraviť potom na pozemku, keď konečne cvičíš jogu, vieš, No. že sa vieš normálne obuť a tak. Využívam túto medzi točiacu pauzu na to, aby som vytiahol bicykel. Dúfam, že Peťka nepríde na to, že Miro! som odišiel, lebo bude krik. Kokos, to je ťažká kráva. Už idem! Rádius otáčania tohto bicykla je teda šialený. Počkaj, však ja to rovno odbicyklujem. Aj keď musím sa priznať, že bicyklovať na tomto bicykli vôbec nie je ľahké, lebo tým, že sa to otáča vpredu, tak človek musí na to myslieť skôr. To bude ťažké. To bude ťažké, to vôbec nie je také ľahké, jak by sa zdalo. To ani postaviť sa do toho nejde. Ty kokso, to do kopca idem teraz, to je ťažké. Prvý test testovania práce tohto bicykla na ceste
mám problémy už len do kopca. Nie je to ešte na terénnej dráhe. Ježiš. Ale to je, lebo to je do kopca. Nejde tomu prehadzovačke. Počkaj, skúsim ísť dole kopcom. Vidíš, po rovinke to ide ľahšie. Poďme tu bude tréningové centrum. Ale však počkať, chudák mačka, ona nevie. Ona nevie ešte, že na ktorej záhrade to je. Toto je tvoj majiteľ, tento pošahaný ujo. Pozri, už to celkom cítim. Prečo Švýroda voláš ona? Ešte to nevieme Je to naisto. mačka. Jak ten bieločerný kocúr tu spáva, aby si vedel v noci. Ja viem. Oni sú už svoji. Lásce neporoučíš. Ježiš, ja sa bojím. Máš sa čoho? Počkaj, to je strašné. To normálne... To sa normálne... Čakaj, ty si zabudla brzdiť. To sa normálne otočí, hej? Keby je na mne, tak z tohto tu je kvetináč, tam sú kvietky a ty si taká ona zo slnkosenou jahody, tá stará, dá si tú kvetinkovú takú blúzu, jak nosili babky, tie papuče také babkovské a takto by si šiel na bicykli. Sám. Dobre, a prečo sa nenapísal do S toho mačkou. komentára? S mačkou. No, Švývrt. Poď, ideš s nami von. Poď. Lenže Švývrt, ak si Švývrtka, tak máme trošku problém. Moja zlatá. No nemá gule. Nemá, že? Inak ale ona má taký ksík, že je mačka, však ja som Vôbec, študovala, práve, že to je má kocúr. totálne kocúry. Nemá. Švývrt, to prečo si mi urobil? Ale to mne nevadí, že je to ona. Problém je, že už bola nejaký čas s tým kocúrom. A to viete, čo znamená? Že možno sa rozrastieme. Ale Čoskoro. nie. No ty si povedala, že malé mačiatka vedia skoro otehotnieť. To povedala moja mama. Ale ona má vždy pravdu. Bubka! Oh no. No nič, tak tu budeme mať mačaciu farmu. A drž seba. Počúvaj ma, akože ja neviem, či je toto dobrý nápad. Mali by sme si dať prilby, že? Keby Skúsme len- to, sme v tom. Drž sa. Mám stratégiu byť pevná. Áno, dobre, si pevná, cítim to. Cítim to? Není to také zlé, ako som si myslel. A už som stratil pedále. Ale toto nebolo také zle. Dobre, budú tam prekažky, No ale... dobré, ale ako si sa akože cítil, keď si išiel teraz so mnou No myslel som si, že to kopcom? bude horšie, alebo tým, že si bola pevná, že si sa nenakláňala do strany, vieš, jak na motorke. Keď No. sa nakláňaš, tak tam ti strašne mení to tú geometriu. A ty si bola pevná v strede, takže to išlo celkom v pohode. Nemal som pocit, že by som niečo mal nasadené na sebe. Poďme to radšej postaviť, ten základ, aspoň tú kostru. Naspravujeme to na bielo, takže to bude vyzerať ako tá vlna, ako tá horná časť, s tým, že toto nastokneme na toto celé a jednoducho to bude vyzerať ako ovčia vlna. Aha. Keby ste si chceli niekedy vyrobiť takúto ovcu na bicykel, tak takéto, hej? 4,5 x 50 mm. Po polsky vkret do plít viorových žoltý očink. Po nemecky Spannplattenschraube gelbverzing ferzing. Po maďarsky Forgáčlápšavár Hrgenazito Cárga. Ďalej tu máme tie skrutky do drevotriesky, ale toto sú pozor 4,5 x 40 mm. Treba mať zálohu, ako hovorí Miro Bača. Bez zálohy nevzniká problém. Teda so zálohou. Chytaj. Ňa, perník. Tu nám chýba niečo. Šrubka. Musíme upraviť. No, nepočítal som to vo veľkostiach, lebo ja by som to chcel na meter. Povie podľa mňa moc veľké, či? Tu tá ovca bude začínať. Pokiaľ vzadu chceme mať tú ovcu, No tak hlavne, aby ti to nezavadzalo. tak to odmeraj podľa toho, jak tam sedím. Bože môj. Na chrbte, hej. No vieš, jak to myslím, že aby som do toho nenarazil, aby som to nezničil skôr, než začneme. Dobre, ale hrbí sa teraz. Ale Takto lebo si, som hej? naschol vzadu, ja budem takto, ale vieš, ja keď budem, vieš, Aha, okej. naprávať, No dobre, aby tak som sa tak sa úplne, že vyhrab. No, toto je maximum, No tak určite. to potom úplne na konci. Hej? Mhm. Aha. Takže už len do akej výšky tu pôjdeme, aby to vyzeralo hlavne normálne, lebo keďže sme v takejto dĺžke, Čo? si sa poslal rovno pre tú kameru. Ja som presne Vieš, že, ty že, Ja som presne ten typ človeka. no pozri sa do takejto ja výšky. budem pastier, ty budeš bača
A aký je v tom rozdiel? No, že budeš proste bača, že ty si akože hlavný hrdina. Že ty si proste náš šéf pastierov. Ako sa to povie taký ten... Honelník. Honelník je No. začiatočník? No dobre, tak ja budem honelník teda. Super, dobre. Ja si kúpim takéto, vieš čo mali v kredenci tí svalnatí kulturisti? My nemôžeme byť o krok pozadu pred ostatnými, rozumieš? Tak to si kúpim, také, si to dám na seba všade, takéto svalnaté. Aha. Že ja budem akože muž, ja nebudem žena. Kúpime si takéto lanové oblečenie nejaké, akože čo majú oni, títo. A tak pôjdem. To práve si nám vymyslela program. A tým pádom budeme hrať program, tam treba taký minútový program, vieš? A budeme hrať, že ako keby ja som bača, môžeme byť taký, že ty si taký namakaný honelník, a ja už budem akože starý, že ja som bača veľmi starý a už sa mi nechce do roboty strihať ovce. A ty budeš taká, že ale musíš a ma tam nasadíš a že ideme strihať, jazdiť na ovci a proste sa rozbehneme. Tak poďme rýchlo ešte porezať, No, urobiť kým je aspoň ten svetlo. základný tento, kým je svetlo a vieme, že ideme na meter, takže idem rezať metrovicu. Ty vieš dať zo statívu dole, nemusíš stať statívom. Počkaj, to nie je natočím, že ak ty ma natáčaš, hej? No. Takto som išla, dobre mi to drží. Vieš, takto. No ukáž, natoč na rade. Natoč na rade na zemi. Dobre. Aha. A táto žena je vlastne sa živí aj kameromávaním. Tak som povedal. A atmosféricky môžeš natočiť to rezanie. A tým pádom... Miri, zakývaj. Počúvam, ale inak, ja ti budem robiť každý deň takéto videá, že Miri, zakývaj až do tvojej 90-ky, lebo keď budeš mať 90 a pozrieš si seba, 29-ročného, tak budeš taký, že aký som zlatý, že Miri, zakývaj, budeš taký, že aký som zlatý. Prepáčte, ja som fakt ako... Ja som dúfal, že by z toho mohlo vzniknúť, že dobré remeselné video. Myslím si, že vidíte, že ja sa snažím pracovať, máme v ruke nástroj. Toto si presne dávaj ako intro. Ja sa snažím pracovať. Vidíte, že mám v ruke nástroj. A ešte, že vidíte, že mám v ruke nástroj. Lebo tak sa cítim pri tebe. Bo to ja, že poďme natočiť jak režem a ty, že počúvaj, ale čakaj, že ti poviem, že celú históriu jogy teraz. Ty si taká. A ty si taký tiež. Ty si taký tiež. Ale dobre, tak aspoň je to smiešný vlog, no. Je to taký, proste, ospravedlňte ma za tento vlog, je taký šalený, ale to preto, lebo proste budúci týždeň tu nebudem. Takže sa akože veľmi ponáhľame ho natočiť za jeden deň. Takže ja je také viac ukecaný, toto je taká vsúka do toho, že budúci týždeň dostanete špeciálne video, ale uvidíte to v tom videu, alebo je veľmi špeciálne. Tu máš, natoč mi už jak režem. No a pekne nejako, Dobre, len že nejaké to akčne. Dobre, len že to to je akčné. Kde má meter? Kde má Toto si meter? presne ty, Kde má kde má meter. No, a nemá meter. Tu No presne veď tam ty. je, jasné, pod Petrou, jasné. To sú presne tí remeselníci, že ceruzka za uchom a nic z toho. Lebo ceruzka je za uchom. toto. Ukáž to. Šup, šup. Šup, šup. No daj taký zblízka, taký pekný, vieš, jak A sa to nemusíš tam tam mať práši. hlavu, hej? A tak zo spodu práve, že zo spodu to bude pekné. No, a tá pekne, tá. Ukáž. Tak to si robíš srandu. Vieš, aké ja mám husté vlasy? Ale- Však to 3 dní budem dávať von. Prisahám, že to teraz niekde išli piliny aj odtiaľ, že Ty išli z kokso. druhej strany. Až v uchu to mám. Ukáž, ja ti to vyfúkam. Však teraz si ich všetky zamotala dovnútra, do vlasov. Taký akčný záber mi urob. Som si taký zblízka, poriadne taký akčný. Toto je najhoršie. A zároveň najlepšie. Včera som si myvala vlasy, ste to není moc vidieť, lebo mne sa rýchlo mastia, ale Ale veď si krásna. bože, jak v šike by mám. Ja som si to nevšimol, lebo medzi časom sa tu proste párili Ty si dvaja dobre kocúri. vedel, že mi to Nevedel. pôjde. Ešte si takto pilil a pozeral sa na tie vlasy. Ty si dobre vedel. Počkaj, tu idem vyriešiť hen týchto. Švívrt. Láska, oni vykonávajú akt proste tam vzadu. Proste oni
Oni sa pária. To akože koľkokrát sa popária, toľko budú mať mašeniec. Vidíš, ty si chcel mačku. Ja som chcel kocúra. Treba prijať Ja zodpovednosť. som chcel kocúra, však ja príjmem. Ale tak švínrtka. Bože, my dneska nič nespravíme. Však poď! Čakaj, už je tma úplná. Nie, ešte musím ten záber na môj poťák natočiť. No dobre, ľudia, dám to na timelapse, natočíme to ešte na to druhé video. My tu spravíme tú konštrukciu, aj tak viete, ako dopadne. Dúfam, že ste sa zabavili, ja proste som smutný, mne sa tu pária kocúry, z ktorých jeden je mačka. Peťka chudák proste tam má plnú hlavu pilín. Švínret ani neviem, kde je. Taká depresia. Tak som chcel taký pekný vlog dnes natočiť a proste večer a ja to neviem. Ale máme odrezanú jednu dosku. No však poď ďalšie. No dobre. Inak možno toto bude sledovať Mila, toto video. Mohol by si ju pozdraviť. Čau milí. Čau.